No nie, poďme si upgradenúť amulet, mám tisícovku. Ona predala už k srdcmi a incu. Ide plošné poškození na pozícii čakramu. Keď hodím čakram, potom znovu tapnem Y, lebo ním ho hádžete aj. Tam vznikne nejaké AOE. Budeme potrebovať dva kúsky a tu tiež dva kúsky. Zatiaľ našiel dokopy 3. OK. Chce niečo? Byt vylepší. Túto pasáž ešte pozrieť. Tam je spomienka. Tam dostať. Takže budeme musieť ísť z druhej strany. Teda ako prepadlište. Oje. Chcem sa pozrieť, čo je dole. O, let's check. Túto hornú pasáž. Mám. No way. To je ten boss na quest. A zároveň je to ten istý, ktorým sme už raz fightili. Jo. Hej. Nedostal som damage, ale...
Brother. GG. Doslova. Je isté. Všetky, celý moveset mal, úplne rovnaký. Je hore nič. یه منظره وحشتناک. قربانیهای دیگه این مکان متروکه. اینا باید بچه‌های اون پیرزن باشن. V hlubinách zpívají děti. Zastaralé citadele tak hluboké a velkolepé. Hludím stíny. Dítě této země s radostí v srdci skáču a hraju si. Ve světě zapomenutém, kde vládne temnota, můj otec byl námořník, statečný a odvážný, ale star se na moři, jeho příběh zůstává nevyprávěn. Pívám jeho jméno, Iris, u kolébavku, tak sladkou doufám, že jeho duch uslyší a najde svůj ústup. Ale jak měsíc vychází, tma se probouzí, šepta tajemství, mou nevinnost bere, písně se mění, vše pod šepot se mění ve výkřiky, ozvěna se rozléhá chodbami, straší mě. Vaší mé sny. Pětí citadely se v noci stává chladnějším, zdi mluví o smutku, skrytém před zraky. Dám útěchu záblesk světla, ale temnota neobklopuje, je to nekonečný boj. Teď jsem uvězněn ztracen v této propasti, pronásledován vzpomínkami, navždy zklamán. Tajemství citadely tíží mou duši, temná dětská říkanka, si stíny vybírají svou daň. Tak zpívám svůj nářek, žalostný refrén, v hlubinách hory kvav, navždy zůstanu dítětem, temnoty prokletým, uzavřeným v této starobylé pevnosti, kde naděje rezignovala. To je depresivně. Okej, teraz tím pádem můžeme jít za tou bábuškou, ona nám něco porozprává milého. من انتقام بچه ها تو گرفتم. حالا به قولی که داده بودی عمل کن. از گذشته برام بگو. گذشته بی‌معنیه. اوف. Já jsem si hovoril, že to nebude člověk, když má tři prsty. Well. Mírně zvýší sílu všech útoků zblízka, když je zdraví nízké. Nasaďte si amulety u stromu Vakva. OK. Znamená nízké. Jedno políčko, dvě políčka, percenta určité, who knows. Babka nám ušetřila cestu za ňou. Fajně. Oh gosh, to musím jít cestu to pásat znovu. Nevědí. O, tu na ten random jump. No, uvidíme. Líf. Zdravím. Dobré, musím se upokojit trochu. Slow down. It's fine. Držte pri dlho, vyskočíte moc vysoko, držte pri krátko, vyskočíte moc nízko. Držte tak akurát. Musím fakt to. O sekundu skôr to mačknem a on ide, on prostě urobí iný. Urobí to chodenie po vzduchu, miesto aby urobil to klzanie. Tak keď máte na jednom čudliku
tři věci. Nie som toho fanúšik. Odveci. Natočne odveci. To je šialené, vy podľa toho, jak dlho držíte ten jump, tak tak vysoko vyskočíte a musíte si byť istý, že v hen takých úzkých častiach vyskočíte tak akurát, aby vás to nehytlo, ale zároveň máte malú škvíričku, takže je to ani moc vysoko, ani moc nízko. So much fun. Nie, mne to príde toto annoying. Že také, taká umelá difficulty mi to príde strašne. Tým environmentom mi to zatiaľ príde asi najťažšia Metroidvania hra, ako som v živote hral. Hráte Ori, alebo Hollow Knight a podobne, Ori na harde, tam takéto sračky nie sú. Takže určite to mnohých ľudí bude baviť, I guess, kind of. Hlavne takých, čo majú takéto hry radi. No, jak tam jumpnúť? Je tak vysoko jumpnúť, neviem, a tunak... No, nechcem ísť, lebo... Keď môžeme teraz umrieť, teoreticky, keby... Je tu viem ešte... Viem ešte dostať naspäť. Takto. Nice. Wait, what the fuck? Tá druhá mi úplne rozbila posture. Z nejakého dôvodu, keď tá druhá sa spálila vedľa mňa a ja som dal pery na tú prvú, tak pery nezafungovalo. Really? No, s dvoma fight je skoro nereálny na tejto difficulty. Okay. Ten pon... Tie statusy ako Poison a Fire sú tu úplne že broken, mi príde. Doslova, ak na to nemáte amulet, tak je to desivé. Koľko máte HP? Ty počkám, ja použijem na nich special power, jak tam vyskočím. A bylo to obe? God, thank you. Make big boy. On ma zabil, že mi to poplo ten necklace. To čo bol za one shot? Got him. To je one way ticket. Run. Ale možno to ostane otvorené.
Oh, beautiful. Nemám moc HP. I'm sorry, jak? What? Ale ma... Šialene blízko sú. Jak to mám urobiť? Tak natesno sú tie prekážky tu dané. Neviem. Je mi to divné, ja akože dal by som tam aspoň, že malé miesto pre toho hráča, že musí to vždy urobiť na milimeter presne. Táto hra veci na milimeter presne po vás chce fakt veľa. Mi príde trošku divné, čo to po vás chce tá hra. Iné Metroidvania takéto nebývajú, z tých, čo som ja hral. Mi príde zbytočne umelo vyhárdené. Ale chcem ísť naspäť po tú mincu. To je cesta tadeto. Čiže cesta tu. Oh, it is what it is. Keď umreť, tak umreť. Uf. Což už máme. Myslím, či náhodou tu nebude strom, ale videli by sme už tu tie lístky. Ukazujúce nám, že tam je cesta, ale vyskúšam to, lebo... Je to nejaký save. He's dead? He's dead now. HP, super. Keď im zničíte to hniezdo, tak oni všetky pomrú, aj čo sú vysumoňané. Okay, to si prehodím, že je cesta dolu a ja chcem ísť dolu? Vypadá, že to je special power schovaná. Odemten příval Athry vytvoří vlnu Athry, která ochromí nepřátele. Velmi účinné, když je Sargon obklíčen. Konec pohybu lze přerušit. Dává to všetkým okolo vás stun. Či to dá i nějaký damage. Vyskúšať.
Okay, a tuto jde dole. Nás dostane sem, kde jsme boli? No jen hoď. Je zaujímavá AI, čiže kým nejdem k němu na tu plošinku, tak on nezautočí. Bože, ten aiming je tu desivý. Mi pripomínal, že jsem chcel ešte raz pozrieť, či tu naozaj není. Tu není separovaný kontroler a myš. Lenže citlivost myši si nastavit. Divné. A postava sa na sekundu zasekla. Čo, nejde mi kontroler? What's going on? Jak som tu stál na kraji, tak ta postava začala blbnúť. Sa nevedel vôbec hýbať poriadne. Nice. Že o mne vedel skôr, než som sa tam dostal. A aj tu awareness by som im úplne zrušil, že nech tie mobky o vás vedia, keď sa k ním priblížite až nedopredu. Blbosť. Potom vždy, keď sa už akoby priblížite, tak oni jediné čo robia je, že rovno instantne zaútočia. Neísť na okolo, že by sme to prebehli. Poďme tady to. Někdy pokla. Je dole asi umřem. Len z toho odskočiť do boku. Táto hra je fakt nemilosrdná s tými podivnými jumpami. Ja by sa bal preskúmavať.
skvelé, môžeme si upgradenúť zbranie a nepriateľov budem zabíjať o 2 sekundy menej. 30 sekúnd, už ich budem látiť len 28. Neviem, či to nie je náhodou fake stena, alebo tak je stále nejak vo vytržení. For fuck's sake. Ja nemám šípy. Ne, ja nechcem do toho poiznu. Fucking poison shit bullshit. Aha, nemám to. Harit. Ahoj Jordoj. Neuveríš, čo som začal hrať? Morrowind. Valheim. Ale vlastne ty mi to chceš povedať, lebo si povedal, že neuverím, takže hovor kľudne. Myslím, či ísť stade alebo stade. Tak sladno. Volko. Dark Souls si začal hrať. Jednotku. Alebo ktorú? Jo, tu remaster. OK. Ja nemám šípy, ale neprejdem cez nich kvôli ich hitboxu. OK, poďme z tejto strany. OK. Got it, nice. Prvom bossovi som skapal 25 krát. A tam sa dám druhý deň. Tak pozri, však to nie je podstatné úplne, že koľkokrát tam skapeš. Podstatné je, že ťa to baví ďalej. Dať. Alebo že či proste povieš, že na to serieš. Ťa to baví ďalej. A to je asi podstatné. Wow, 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 wow. Ja všaký fanúšik jednotky nie som. Nože nie je to špatné, ale oproti takej takže páči sa mi, jak je tam robená mapa. To mi veľmi páči, ale akoby viacero mechaník mi príde, že tam je dosť pegoidných. Trojka je násobne lepšie. Hodne veľká area. Just die! Žiješ. Koľko máš HP? Dám kopu guidov, aby som vôbec vedel, čo mám robiť, ani netuším, na čo mám používať tie humanity. Vyhrám offline. A však nevadí, to si kľudne pokúkaj vo videách, ak chceš. Že... Neuškodíš.
shit. What the fuck? Okay. Poison tika, a tika, a tika. Však som! What the... Aj občas mimo úplne mi príde, fakt. Ja som normálne dal pery. Ešte som tam videl, jak triggeruje sa animácia pery a potom sa detriggerla zrazu. Bolo divné. Ty kokos, to bolo fakt divné. Hej. Ja v tejto pasáži už som v podstate bol. Mám ho. Rozmýšľam, že zahrám Elden Ring, ale nechcem obísť DS1 len kvôli tomu. Tu tie soulsovky si hraj fakt jak chceš, ja viem, že máš v hlave nejak zakomponované nejaké také, že ja musím hrať prvý diel, aby som potom hral druhý diel, ale musíš chápať, že existuje kvanta hier, kde tento koncept tak nefunguje. Že síce majú nejaké čísielka tie hry u seba, ale, ale sú to standalone a môžeš si hrať ako chceš. A dobre, to bola tá superpower. Už som chcel vedieť, čo sa stane, keď sa tu vydrbem dole. So, let's do it. Áno. Stane sa to, že padnem rovno do poiznu. Dobre, ale v podstate mi to je jedno, či umrem, lebo toto máme tým pádom celé prejdené. Nemys už len túto pasáž. Got him. No a teraz umrem. Jo, opadnem do poiznu, ktorý nevidím. Myslím, že či toto tu vlastne máme pozrené celé. Neviem, či som tam akoby vo výške tie rohy pokúkal a... Budem to riešiť teraz asi. Dobre, poďme tady to smerom nahor. Ako sa inak hrá Prince of Persia. Á, také zmiešané pocity. Na jednej strane, rád by som pochopil, prečo tomu dávajú všetci tak obrovské hodnotenia. Bo príde mi, že tá PC verzia má nejaké technical issues. A neviem, jak je to... A naopak hovoria, že PlayStationová a Switch sa hrajú úplne bezchybne. Neviem. Príde mi, že niektoré mechaniky sa tu trochu bijú, že to majú zbytočne komplexné. Na každom batne je zbytočne veľa mechaník. Naopak niektoré batny sú totálne nevyužité. Potom mi príde divné, že niektoré batny majú akoby viacero mechaník, ktoré fungujú na press a hold. Miesto toho, aby to bolo, že keď unleashuješ button versus hold. Lebo aký zmysel má, že na jednom tlačítku, toto klzanie, zároveň behanie, keď chceš behať, tak to musíš držať, ale ak to máš držať, za prvé, keď nič nerobíš, ale len to tlačíš, že to chceš držať, tak tá postava automaticky ustupuje, lebo je tam na tom dodge. A
chceš prostě běhat, že při pohybe a stlačíš to, tak najprv vždy urobíš ten dodge, kým sa rozbehneš, bo sa tam tie mechaniky bijú. Bo sa to odohráva, ten dodge sa odohráva pri prese, pri stlačení, miesto aby to bolo pri unleashi toho buttonu. Toto mi nedáva zmysel. Takéto veci tu ja vidím lyžom krážom a teraz akoby neviem, že či som ja totálny blbec, alebo že či len tí reviewery sú totálne nekompetentní. Že ja neviem proste, na klávesnici sa to nedá hrať, oni odporúčajú doslova kontroler. Takéto Metroidvania hry sa hrajú v zásade na kontrolery, Jordy. Asi by sa to dalo? Ani DS-ko nehrám na ovládači. No DS jednotku by som ti na ovládači teda fakt doporučil. Ja som to len raz tlačil, nie dvakrát, prečo ma to vrátilo? To podržalo nejak dlho? Jordy, byť tebou, možno by som začal používať trošku kontroler. Ja viem, že ty ani neviem, či vlastníš kontroler, ale byť tebou, tak sa ho začnem učiť používať. Že niektoré hry sa proste s ním hrajú lepšie. Mi príde, že do tejto pasáži mať vyupgradovaný ten poison amulet by bolo mega uľahčenie. Ale ja moc nechcem akoby sa zastavovať a grindiť viacero amuletov na rôzne pasáže alebo buildy. Tak by som si to len prešiel. Vyupgradoval si len nejakých zopár. Tu je ten poklad, kde je? Ten sa ide nahor. S niekým fajtil však. Je. Buchol som sa do jeho hitboxu, sakra. Beautiful. Ja túto časť asi nepotrebujem kúkať, lebo už ju asi mám prejdenú. Ak si správne pamätám. Áno. I see. PC Master Race? Dobre, ale však PC Master Race neznamená, že nemôžeš hrať na PC s kontrolérom. Ja akože súhlasím, že kdekoľvek potrebuješ mieriť so zbraňami a podobne, tak v zásade s myšou to hrať. Ale ak je to teda možnosť. Ale zrovna Dark Souls sa hrá pohodlnejšie rozhodne s kontrolérom. Niektoré Soulsovky sa ale hrajú v pohode aj s klávesnicou, ale zrovna neviem, či DS jednotka. Sadlo, zašle a popraskané nápisy vidieť jen částečne dlhý srdce odra. Je Prince of Persia dej. Zatiaľ tu toho moc nemá, že je v podstate nejakých 7 nesmrteľných tunak v tejto hre. Hej, akoby to si odvodili z tej elitnej perskej armády nesmrteľných, čo ich bola tisícovka.
A každá jedného nich za Sargona. A na začátku vlastně útočí na Perziu nějaký okolitý národ, už jsem zabudol názov. A ty zabiješ ich generála, presláviš sa. Následně počas oslav sa stane, že generálka, ktorá slúži vlastne královnej, nebo král je mrtvý, je len královna s princom, tak generálka akoby zradí a unesie princa a unesie ho sem na horu Kuaf a tá hora je akoby prekliatá a čas tu triešti na milión rôznych verzií, milión dimenzií a teda, preto sme bojovali aj so samým sebou. A toto bolo akoby, toto je že staré sídlo, kde pôvodne bolo hlavné mesto k Perskej ríše, kde žil král Darius. A niečo sa tu akoby odohralo, čo to celé spôsobilo. A uzavrelo to dokonca aj niektorých bohov. A zistíš vlastne, že jeden z vás nesmrteľných, ten vodca, tak on zabije princa a chce získať nejaké superpowers a zistíš, že vlastne tá generálka, čo uniesla princa, najskôr není zlá a že ho sem uniesla z nejakého dôvodu, ktorému ešte nevieme. A naopak, to vypadá, že že ten vodca nesmrteľných, tak on potom chce zabiť teba, lebo si ho odhalil a nie si na jeho strane. On sa chce v podstate stať kráľom, lebo tá kráľovná je slabá a princ je podľa neho tiež slabý a nestoja za nič. No a to je asi tak, čo sa deje. Som tu bol, tak si bojoval proti čiernemu Sephirothovi. To je ten vodca, Jordi. On sa volá Vahram, či jak? Je to tu sa nedá prejsť? A to musíme zničiť, OK. Hej, on je vodca nesmrteľných. On je ten Sephiroth. Hej, ten fight mal strašne taký vibe, ako keby som bojoval vo Final Fantasyčku. To 100% nesúhlasím. No dobré, toto máme tým pádom prejdené, kam chceme ísť ďalej, pozerám. Môžeme ísť napríklad sem pozrieť túto pasáž. Potrebujeme ísť aj smerom do hrobky. Out. A je to ináč celkom dosť ťažká hra, akože že hovorím, je dosť nemilosrdná, mi príde v mnohých veciach. Ale je milé, že ti tu vlastne dovolia si customizovať tú difficulty ako len chceš, ale hra to akoby na tej najťažšej mi príde, že je trochu broken. Z začiatku umieraš v podstate na dve rany od tých nepriateľov, naopak nepriateľovia sú šialene spongy. To bolí. A nejaký tweaking by to určite chcelo. Boss fighty sú celkom fajn. Až na tie fighty, kde som bojoval so samým sebou, tie mi dosť prídu také RNG trochu. Musíš tam trošku úplne ináč fungovať, lebo všetci tí bossovia mali v zásade nejaké paterny a openingy a mi prišlo, že tam ty proste len musel jasne followovať moveset toho tvojho obrazu. Si mu uštedril zo pár rán. Nebyť na ňom moc dlho. To ťa ináč akože vedel šialene rozbiť. Dej to má priemerný? Ja súhlasím, podľa mňa to má dej priemerný táto hra zatiaľ. Ale akože nechcem šitovať, lebo Prince Perzie mám rád tú sériu kvázi. Respektíve niektoré z jej dielov. Ale oni akoby nemajú bohviaký komplexný a zaujímavý dej. To by som netvrdil. Môžu mať. Vse nohy na zemi.
nemám kryštály. Shit. OK, potrebujem kryštáliky. 250. Ale tak toto ani nemusíme chápať ako Prince, že toto je úplný standalone. Len s tematikou perskou. V podstate. Prepoďme hore na ten teleportoš. Zajtra ináč asi vyskúšam Jordi tú Valheim style hru, čo som vám hovoril, že vychádza ako Early Access. Veľa zaujímavo. Že asi ju vyskúšam už day one. Enshrouded. Neviem, či tu hore sa nedá nejak vyšplhať. Tam sme boli už. Bude dobre, môžeme aj všetci. No teraz určite nie všetci. Na to už je neskoro to dohadovať. Niekedy akože v budúcnosti, ak to bude dobre, hej, že môžeme dať koho určite. Známka připnutá ke skále ve tvaru oka. Žalárník nevidí, klíčem je jasnovidnost. Kde ju získám? Drahá hra. Rám poznání. Je tu nič? Určite by som povedal, že to je tých kvalitnejších Metroidvania. Akurát nie som si istý, že či by som túto hru označil, že je lepšia Metroidvania odčas Hollow Knightu. To je hodne silné tvrdenia, mi to príde. Čo používajú radi. Dobre, dúfam, že neskápe. To sa dá ísť aj dolu. Že vôbec neviem, kde som. Ja som tu hrubá gol! Keď pozrite, kde som. Ja som v textúre. What the fuck? Dobre. OK. Alright. Never mind. Unstuck? Á, nemám unstuck. My sme to museli... čo to vypadá cool. Well, hello. Zábavná platformovečka. Wait, počkaj, to si musíme nejak naplánovať. Jak? Tá druhá sa mi deaktivuje a prvá sa aktivuje. OK, a z tej prvej sa neviem dostať nikam. Nie, musím, aha, už viem, čo musíme urobiť. Dobre. Bude ťažšie. Takže musím urobiť niečo také. What the? Why would you... Čo mi to občas double trigger, keď to zmačknem len raz? Čo by som... Že by som bol fakt rozmlátený kontroler nový už? I don't get it. OK, niečo takéto. Teraz sem.
Alright. Razo. Nice. Čo? Okay. Nová mopka. Tam má gule. What the fuck? What is this? What? Ona má hit. Já jsem neviděl ani pro... What? Co je toto? Jakože chápal jsem, že OK, všetky jeho movesety OK, ale tam byl jeden moveset, že stojím tu, okolo něho krúžia gule, ani jednu ještě na mě neposlal, ale len ma tak zamrazilo z ničoho nič. Nevletěl do mě žiaden projekt, jo. Jakože čo dal, nějakou incantation, čo nás automaticky zamrazí? A nie. To dá ísť, táčku. Ale... Au. Okay. Gary. Ahoj Darin, čau čau. Jen tam vidím, že je strom. Kde jsme se možno mohli vydat. Sa blížíš ku koncu? Ne, neblížím. Jsem velmi daleko od konca. Já jsem... Mal teraz čo, 3-4 dní, kdy jsem vůbec nestreamoval. Mal program IRL. Nápis tvoření se brání. A táto celá hra sa dosť brání. A. Chápem. Baví ťa to teda? Má aspekty tá hra, ktoré sú podľa mňa veľmi dobre urobené a má aspekty, ktoré mi prídu, že nie sú moc dobre urobené. Že... Overall, hej, overall je to dobrá hra, ale ne... ešte v tom stále nevidím, že by to bola skvelá hra, ako všetci hovoria. To v tom nevidím. Myslím, že dobrá, ale tam to končí proste. Oh god. Jsem mrtvý chat, there is no way. No on teraz ma zamrazil. A zabili jsme ho, myslím, ne? Píru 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 píru. Oh. Wait, what? You must be kidding me. Oh! Oh god. A já nemám HPčka, mal jsem i k tomu stromu, sakra.
Ani healingy, už nič nemáme. Není koniec? Oh, skvěle. Och, ne. Ne, a. Oni jsou šialene spongy. A to neumlátím ani keby som čo robil. Mrť, to Darin v tejto hre sa umiera na jednom, na bežiacom páse, takto. Keď hráš Metroidvania hry na tých najťažších difficulties, tak tam umieraš v kuse skoro, lebo zo začiatku ťa zabíjajú na jednu, na dve rany a neskôr ti zase dávajú a šialene spongy enemákov, ktorí ti stále uberajú že tretinu HP. Alebo polku HP, alebo ťa lochnú do nejakého spelu, komba a podobne. O, niečo nové u trénera. Poďme pozrieť. Pár dígej by dášť zavordí? Já se to snažím completionistovat, takže já fakt čekujem všetky ty najťažšie puzzles, animákov, čokoľvek tu je. Nerašujem len main story. Získal si další pírko? Meitoni a zašmerodě vás javí je moža a co a dobar raho kardeneš, Estef. Pokud stínu vyšlete dvě čepele Afra. Podrž LB, uvolni LB. OK. Podrž LB, uvolni LB. What? OK. To neakceptuje. What are you doing? Nie, lebo to uvoľňujem skôr, ja debil. Keby to malo byť jedno. Úplne to isté to urobí. Hej, urobí to isté. Be nazer mi odin kudzat ha baroje to mugaddar šodan, Sargon. نحوه استفاده ازشون به عهده خودته. Oh. Já jsem chcel len kryštály, nech si můžeme upgrade zbraně. Hodně drahé, OK. Další upgrade tak skoro nebude.